Ak chystáte krylovanie, tak veľmi odporúčam vyskúšať túto špecialitu z Orientu, ktorá sa volá Adana Kebab. Ako už názov naznačuje, pochádza pôvodom z mesta Adana, to je v Turecku. A je to taká špeciálna verzia kebabu, v ktorej sa spracováva hovedzie mleté meso a z trošku jahňacieho mesa a vypracovávajú sa s rôznymi koreňami a zeleninou také špízy, ktoré sa umiestňujú potom na klasické špízy, ktoré sa používajú aj na šašlík alebo inú prípravu a takto sa opeká. Je to veľká dobrota, ktorá sa medzičasom už nachádza aj v rôznych iných reštaurácií a ponúknutú a pritom je príprava vôbec nenáročná. To vynikajúce na nie je, že si pripravíte všetko už vopred, do a potom priamo, keď budete krylovať, už len v podstate to meso umiestnite alebo prilepíte na tie špízy a môžete sa dať do roboty. U nás doma sa najčastejšie servie s arabským chlebikom alebo s nejakou inou plackou, môže to byť aj tortila a potom sa v podstate pridáva k tomu šalát a všetci sú spokojní, takže skutočne také vrepy sa z toho vyrábajú. Ak túto pochuťku ešte nepoznáte z Orientu, tak veľmi odporúčam vyskúšať počas letného grilovania. Predpokladám, že práve vaši muži to veľmi ocenia, pretože to je doslova samé meso. Tento ako iné recepty nájdete na webrecepy.sk.